To, že tu máme veľkú infláciu, to, že sa tovary a v podstate všetky služby a energie zdražujú, to myslím, nehovorím žiadnu novinku nikomu. A takisto určite nikoho neprekvapí, že sú tu skupiny ľudí, obyvateľov a teda celých rodín, ktoré majú v týchto dňoch v podstate s týmto problém, teda inak povedané vyžiť v týchto dobách. Ja som si teda dovolil pozvať toho najkompetentnejšieho v tomto období, riaditeľa úradu práce pobočky Banskej Štiavnici, pána Pála, takže vítajte u nás. Ďakujem pekne. A teda našou dnešnou témou bude trošku sa porozprávať o tom, ako by sa takýmto skupinám ľudí dalo pomôcť. Teda viem, že je v úvodzovkách na svete nejaký dokonca už druhý balík takéto inflačnej pomoci, takže z toho mi vyplýva, že asi bol aj nejaký prvý. Áno. Takže? No tak máme pred sebou, alebo už prebieha druhý balík inflačnej pomoci, kde sa snažíme zachytiť to, čo sa nám nepodarilo v prvom balíku. Cieľovou skupinou sú rodiny s deťmi, najodkázanejšie domácnosti, fyzické osoby s nízkym príjmom, ktoré poberajú opakované peňažné príspevky na kompenzáciu ťažkého zdravotného postihnutia a toto slúži na pokrytie zvýšených výdavkov na bývanie a živobytie. Ako tomu mám rozumieť, že o toto môže požiadať úrad práce, teda asi ktokoľvek, alebo sú to len tie skupiny, ktoré sú už evidované u vás? Teda ako sú to určite skupiny, kde nám vychádza zo systému, kde tí ľudia nemusia ani podávať žiadosť. My ich nájdeme, systém nám ich vyhodí, že toto sú práve tie skupiny, ktorým treba pomôcť. Čiže to sú skupiny, kde sa jednorázovo zvýši tá dávka. To je za mesiac október, bude to vyplatené v novembri roku 2022. A to je prídavok na dieťa na 100 eur pre deti narodené od 1.6.2022 do 31.10.2022. A deti narodené pred 1. júnom 2022 dostali rovnakú inflačnú pomoc v rámci prvého balíka inflačnej pomoci. Ďalej je to náhradné výživné, sirotský dôchodok o 100 eur pre nezaopatrené deti, ktorým nevznikol nárok na sirotský dôchodok. Pomoc v hmotnej núdzi o 100 eur. Takto zvýšená suma pomoci v hmotnej núdzi patrí len tým domácnostiam, ktorým nevznikol nárok na zvýšenie pomoci v hmotnej núdzi za mesiac máj 2022 v rámci prvého balíka inflačnej pomoci. Ďalej za mesiac november 2022, to bude vyplatené v decembri 2022, je to suma peňažného príspevku na kompenzáciu zvýšených výdavkov alebo peňažného príspevku na prepravu o 100 eur. Ale tam, ak príjem fyzickej osoby s ťažkým zdravotným postihnutím nie je vyšší ako suma životného minima, pre jednu plnoletú fyzickú osobu to je suma 234,42 €. Toto je bez toho, aby títo klienti podávali žiadosť. Uh-huh. A ďalej vyplatené na základe podanej žiadosti. A to je jednorazová dotácia vo výške 100 eur pre nezaopatrené dieťa, na ktoré je určená vyživovacia povinnosť rozhodnutím súdu, najviac vo výške 150 eur. Žiadateľom dotáciu je rodič maloletých nezaopatrených detí alebo plnoleté nezaopatrené dieťa. Ďalej jednorazová dotácia vo výške 100 eur pre plnoletú fyzickú osobu, ktorá je v období od 30. apríla 2020 do 31. októbra 2022 z dôvodu nadobudnutia plnoletosti zaniklo zverenie do starostlivosti nahrádzajúcej starostlivosť rodičov. Ďalej je tu jednorázová dotácia vo výške 100 eur pre plnoletú fyzickú osobu, pre ktorú sa v období od 30. apríla 2020 do 31. októbra 2022 vykonávali opatrenia sociálno-právnej ochrany detí a sociálnej kurately v Centre pre deti a rodiny na základe rozhodnutia súdu pobytovou formou s výnimkou výkonu resocializačného programu. No, tak vidíme, je to veľmi zložité. Veľmi komplikované a zložité, preto aj odporúčam všetkým, ktorí majú záujem o toto a neboli zaradení v tej automatickej inflačnej pomoci, aby sa prišli informovať na úrad. Snažili sa to naša vrchnosť nastaviť tak, aby to pomohlo maximálne tým ľuďom, ktorí to potrebujú. Uh-huh. No, skôr ma zaujíma, tí automaticky teda očakávali, asi už teda prvé dávky boli takéto vyplatené, tak to ma až tak nezaujíma. Skôr ma budú zaujímať takí, ktorí nemajú tú automatickú. Teda naražam na tú žiadosť. Teda. Áno. Akú žiadosť? Kde žiadosť? Čo tam žiadosť na úrade práce. Bude to písomne, osobne, poštou alebo oskenovanú mailom pošlu na príslušný úrad podľa svojho trvalého alebo prechodného pobytu. Čiže v okrese Žarnovica to bude na úrade v Žarnovici, v Žiari takisto v Banskej Štiavnici, tak ako to je územne dané.
Žiadosť sa dáva do 31.12.2022. A potom tento druhý balík končí? Alebo teda potom už druhý balík, nestihnem? Tak... Druhý balík končí a čo sa týka tretieho balíka, tam o tom nerozhodujeme my, o tom rozhoduje vláda Slovenskej republiky. Takže ak to potom bude, zase budeme o tom informovať. A je to teda, nedá sa to so spätnou platnosťou, že si podám v treťom a budem žiadať ešte aj za druhý, lebo som nevedel, lebo som nestihol, lebo som... Tieto veci sa pomerne operatívne vyvíjajú za jazdy, takže uvidíme, že ako to bude pokračovať ďalej. Vždy o všetkom informujeme, tie informácie sú aj na našich stránkach, takže oplatí sa ich určite študovať, keď majú záujem ľudia o takúto pomoc. Ak som dobre počúval, väčšinou to bolo tých 100 eur, že tam tie príspevky rôzne na dieťa a tak ďalej a tak ďalej. Čo ste čítali, dá sa, keď spadám do hneď niekoľkých tých kategórií pomoci, teda mám aj nejaké také dieťa, aj na bývanie, aj a tak ďalej, teraz môžem požiadať na všetko, teda sa mi to bude násobiť, že dostanem možno 200, 300, 400 eur? Áno, sú špecifické kategórie klientov, kde je možný súbeh viacerých inflačných dotácií, ktoré už úrad poskytol, napríklad v rámci pomoci v hmotnej núdzi s jednorázovým zvýšením prídavku na dieťa a podobne. Ale isto by som sa informoval priamo na úrade, pretože ten materiál je skutočne zložitejší a treba to tým ľuďom aj vysvetliť, tak aby to pochopili. A nemusíme z tohoto, alebo teda doma pri televíznych obrazovkách si síce v hlave zaradím, že aj toto by mi patrilo, aj toto, ale nemusí to byť pravda. Veľa ľudí si myslí práve po zhliadnutí nejakých mediálnych výstupov na celoslovenskej úrovni, že práve oni sú tí, ktorí na to majú nárok, ale bohužiaľ to tak nemusí byť. Takže každopádne sa informovať na najbližšom. Určite. Najlepšie je to presne na tom úrade, pod ktorý spadáte, sa spýtať. Zo systémov budú presne vedieť, či ste práve ten, kto má na to nárok. Takže toto sme túto právnu stránku vyriešili, v podstate papierovačky, ako sa hovorí, a bude nasledovať, čo mám už len teda doma čakať na peniaze, ako budú vedieť, kde mi to majú poslať, aký mám číslo účtu. Ale... Pri žiadosti vyplňate číslo účtu, ale respektíve dávate informáciu, či máte záujem vyplácať prostredníctvom Slovenskej pošty alebo prostredníctvom bankového účtu. Takže tieto dve možnosti sú, tie uvádzate v žiadosti a podľa toho my sa samozrejme zariadíme. A to teda automaticky mi to tam teda príde. Kedy mi to príde? Dokedy od podania žiadosti? V tých prvých, kde to automaticky prichádza za mesiac október v novembri, za mesiac november v decembri a potom samozrejme za to ostatné v januári, lebo tú žiadosť môžete podať až do konca tohto roka. Čiže dá sa povedať tak vždy do mesiaca, vždy teda nasledujúci mesiac. Dobre, je niečo, čo by sme ešte v tejto chvíli vedeli odkázať takýmto skupinám obyvateľov a zvlášť pred sviatkami? Možno ešte by som povedal, že aké doklady a potvrdenia k tomuto treba. Vždy je to vyplnená a podpísaná žiadosť. To je k dotácii číslo 1 plus kópiu posledného vykonateľného rozhodnutia súdu o určení vyživovacej povinnosti. Lebo úrad pri posúdení nároku na dotáciu neskúma, či povinná osoba si plní, respektíve neplní svoju vyživovaciu povinnosť, ani či je úradom poskytnuté náhradné výživné. Čiže dávate žiadosť, podpísanú žiadosť a rozhodnutie súdu. To je všetko, čo potrebujeme k tej jednotke a pri dotácii 2 a 3 vyplnenú a podpísanú žiadosť. Ale o tom všetko vás samozrejme budú informovať naši zamestnanci. Čiže to je každopádne odkazujeme, že to je najlepšie. Ale netreba na to veľa. My predsa len v tých systémoch vidíme toho skutočne veľa, takže my si to vieme zabezpečiť sami. Dohľadať. Dobre, takže dúfam, že sa niekto v tom našiel, teda že zistil, že aj on má na tú pomoc nárok. A ja vám pre túto chvíľu za tieto informácie ďakujem. Nech sa páči, dovidenia.